Pacient má otvorenú suprakondylickú zlomeninu pravého humeru a ruptúru pečene, ktorá je nestabilná a stále krváca. Takže najprv zastavíme krvácanie a potom spravíme osteosyntézu ramennej kosti. Súhlasíte, kolega? Pani doktorka, v poslednom čísle Medical Care som sa dočítala o novej neinvazívnej metóde liečenia traumatického poškodenia pečene. Nebola by táto metóda výhodnejšia aj pri tomto pacientovi? Slečná medička, vy ste si asi nepreštudovali výsledky CT a krvi pacienta však? Pri tomto type poškodenia pečene tá metóda neprichádza do úvahy. Hrozí totiž to riziko vykrvácania. Prepačte, ja som... Chcela som vám len dokázať, že si ma môžete nechať dlhšie ako jeden. No vidíte, a teraz už viem, že si vás nenechá. Ja som si myslela, že vás budem učiť medicínu, a nie to, kedy máte mlčať a kedy hovoriť. Zuzi, no snáď sa toľko nestalo, nie? Zastávaš sa jej, pretože si muž. Mala by si byť jej učiteľka. No tak sa jej umy ty. Ty nie si tak úzko špecializovaný a určite máš aj viac času vychovávať ju. Študenti nie sú lopta, ktorú si tu budeme prehadzovať. Nerobte si starosti, pán doktor Martiniak. Ja som osina v zadku a darmo som si myslela, že môžem byť lepšia ako Jerguš alebo Lukáš. Sandra, ty si lepšia. A ja si ťa beriem. Tak už začneme.